Co ťa pohovoriť? Nedržím ťa dlho. Už sa sem vyprevadiť? Kam ideš? Do Bratislavy. Dali mi tam prácu. Aha. A nejaké lepšie miesto ako tu? Asi áno. Idem do Naky. Do Naky? Wow, tak to znie super. To je už taká akože iná kariéra, ako tu muklovať v tomto zapadákovi. Hej, no, to bolo také nečakané. A čo si chcela ty? Nič. Nič také vážne. Veď aj tak odchádzaš, tak je to vlastne úplne jedno. Si istá? Jasné. Všetko je v pohode. Čestné. Všetko je v pohode, to bola len taká akože hlúposť, takže to nemusíme riešiť. Je mi ľúto, že to medzi nami takto skončilo. Ale ďakujem. Ďakujem ti za všetko. Som rád, že sme sa zoznámili. Stretli. Ja tiež. Hej. Prosím. Sme cudzí. Tak budem musieť ísť. Jasné. Veľa šťastia. Ďakujem. No, drž sa. Dávaj na seba pozor.